Vo videu predstavíme detektor skrytých kamier. Je to v podstate kvalitný ďalekohľad, ktorý dokáže zaostriť na minimálnu vzdialenosť pol metra a je doplnený vysokosvietivými červenými a zelenými LED diodami, ktoré môžu kontinuálne svietiť alebo blikať. V podstate ovláda sa ako štandardný ďalekohľad. Tam v strede je knoflík otočný na zaostrovanie, dá sa to vlastne prispôsobiť veľkosti hlavic, čiže rozostupu očí. No a tu je vlastne pohľad na možnosti. Pomocou prepínača môžete prepínať kontinuálne alebo prerušované blikanie červenými ledkami, zelenými ledkami, prípadne obidvoma červenými a zelenými. Čiže v podstate záleží to od toho, akú povrchovú úpravu majú objektívy, takže podľa toho sa volí svetlo. V podstate, čo sa týka konštrukcie, vpredu je nástavec a s ledkami a zo spodu sú tlačidlo na prepínanie režimov, vypínač a USB-C konektor na nabíjanie akumulátorov. Základné pravidlo pri prehliadke miestnosti je, že treba stáť alebo sedieť tam, kde je objekt záujmu, čiže napríklad pracovný stôl manažera alebo nejaká pozícia vedúceho pracovníka v zasedačke, pretože tam je namierený objektív kamery a tam sa to najlepšie detekuje. Trochu som si lámal hlavu, ako sprostredkovať to, čo človek vidí v ďalekohľade, ako to nakrúti, tak som použil takýto 16 mm objektív a ďalekohľad som tam pridržal. Nechcel som robiť nejakú redukciu na 3D tlačiarni, pretože ten predný člen v tom objektíve sa pohybuje pri zaostrovaní. Z toho dôvodu budem vlastne prístroj držať pred objektívom v ruke, takže ospravedlňte troška chvenie obrazu. Tak začnem nejakým klasickým fotoaparátom Oldies. To je tiež jedna z možností, ako umiestniť skrytú kameru. Vidíte pri červenom svetle tie odlesky objektívu, tam je viacej šošoviek, čiže vidíte vlastne v podstate viac odleskov červenej farby. Skúsim moderný fotoaparát, ktorý má možno inú povrchovú úpravu. Vidíte, že tu sa dokonca vidno ten tvár tých lediek. Samozrejme kamera notebooku vstavaná takto na prvý pohľad toho veľa nevidíte. Samozrejme každý vie, že tam kamery sú, takže len pre zaujímavosť, ako sa tieto kamery prejavujú červenými bodkami. Taktiež na snímanie obrazu potajomky môžu byť použité kamery fotoaparátu, takže keď uvidíte takýto lesklý odraz, to môže byť niečo za sklom. Taký budík na prvý pohľad úplne obyčajný, ale keď sa naň pozriete, tak jednak vidno tam, že tam je sklo, za ktorým niečo môže byť, a keď sa pozriete z iného uhla, vidno tam objektív kamery. Takže pozrieme sa na konštrukciu tohoto akože malého nenápadného budíka. Vzadu má samozrejme akumulátor, je to skrytá kamera, čiže stačí odobrať toto priesvitné sklo a vidno tu jednak objektív a jednak aj prisvetľovacie infradiódy, čiže ono to dokáže snímať aj dajme tomu večer a v noci, takže takto nenápadne sa tu dá ukryť. Toto sklíčko vidíte, že cez je celkom dobre vidno, ale na prvý pohľad neodhalíte ani pri pohľade zblízka, že tam je objektív kamery a ledky, takže celkom úspešne to maskuje, takže konštrukcie takýchto kamier môžu byť rôzne. Samozrejme, keď sa pozriete na zadnú stranu tejto skrytej kamery, tak je všetko jasné, je tam slovná SD kartu, baterka. Tu na obyčajná žiarovka, teda na prvý pohľad, tu na si ani výrobca nedával nejakú námahu, aby skryl ten objektív, ešte dokonca tam vypísal jeho parametre v strede.
Takže toto je vidno aj týmto prístrojom pri vypnutom podsvietení, kedy to vlastne funguje ako ďalekohľad, no a pri zapnutom podsvietení je tam jasný odraz červený tej šošovky toho objektívu. Len tak pre zaujímavosť, je to takáto Wi-Fi kamera v lampe, ktorá má naozaj svieti a je to vlastne, dá sa to použiť namiesto klasickej žiarovky, avšak nie vždy sú svietidlá nasmerované tam, kam potrebujeme, preto je v balení aj takýto nástavec, ktorý umožňuje vychýliť a nasmerovať tú žiarovku so skrytou kamerou tam, kam potrebujete. Ďalšia taká nenápadná vec, ktorá sa dá kdekoľvek použiť a nikto jej nevenuje pozornosť, je USB kľúč. Čiže takýto USB kľúč napríklad položený sem. Ja to používam v izbe, alebo teda v pracovni, ktorú používam na nakrúcanie videí, takže tu na to filmujem z takej pomerne krátkej vzdialenosti, takže keď sa na to pozriem treba pri zelenom svetle, tak vidím tam jasný odlesk toho objektívu tej kamery skrytej v USB kľúči, takisto pri červenom svetle. Ešte lepšie je, keď si tu dám blíkať, takže skôr si to všimnem pri blikavom červenom alebo kombinovanom červeno-zelenom svetle. Takže len tak detailný pohľad. Tu na v podstate pamäťové médium je vo vnútri, nabíja sa to cez USB, aj odtiaľ sa stiahujú obrázky. No a tu môže to napríklad vyzerať ako nejaký úchyt na šnúrku, je objektív kamery. Ďalšia nenápadná vec, ktorá môže byť kdekoľvek v byte, v zasedačke, je diaľkové ovládanie takejto neutrálnej konštrukcie. No a keď sa naň pozriete bližšie, tak jednak je tam detektor pohybu a v tých otvoroch, ktoré vyzerajú ako na skrutky, v jednom z nich je objektív skrytej kamery a už ho vidíte, čiže pri tomto pohľade je to vľavo. No a v podstate zrkadlí sa aj ten indikátor pohybu, takže takáto celkom nenápadná záležitosť, ďalšia z možností, ako ukryť skrytú kameru. Čiže v podstate len tak, keby niekoho zaujímala takáto skrytá kamera v diaľkovom ovládaní, tak tam bola stránka z e-shopu. Ďalšou nenápadnou vecou, ktorej nikto nevenuje pozornosť, je Wi-Fi router. A takýto maličký Wi-Fi router v podstate, keď sa naň pozriete trocha z diaľky, tak nevidíte na ňom nič podozrivé. Sice ľudia, ktorí sa v tom vyznajú, tak takýto router nevideli, ale pri pohľade cez detektor kamier tak vidíte odlesk toho objektívu vpredu, takže ďalšia z možností, ako ukryť skrytú kameru. Tuto by ste museli naozaj sa pozorne dívať, tam vidno také troška v spodnej časti tu dier, ten otvor pre kameru. Zase pre zaujímavosť, keby to niekoho zaujímalo, tak stránka z e-shopu. Len tak že ako vlastne keď svietim prerušovaným červeným alebo zeleným svetlom, ako sa to prejavuje. Tie LED diódy naozaj dosvietia dosť ďaleko, možno 6-7 metrov, takže možno aj ďalej takú zasedačku je možné prekontrolovať, aj keď je pomerne veľká. No a samozrejme tie pravidlá, ktoré som spomenul v úvode, treba s detektorom stáť alebo sedieť tam, kde sa predpokladá objekt záujmu, čiže vtedy je vlastne tá kamera teda nasmerovaná na vás. No a vyskúšal som to aj vonku, to už nebudem ukazovať obrázok, ale napríklad takéto skryté kamery exteriérové sa tiež z takej vzdialenosti tých možno aj 10-15 metrov dajú odhaliť a dokonca nielen večer, ale aj cez deň. Takže tento detektor skrytých kamier naozaj plní svoj účel.